Nevieš, čo najesem v Bratislave? Toto všetko môžeš zažiť zo zľava dňa. Spravím hamburger, neviem, špagety. Čas pracovnej doby chutí oveľa lepšie. Vypadlo mi meško. Čaute, som Barbora a vítam vás pri ďalšom dieli jesenného vlogu. Dnes spolu budeme cestovať okolo sveta a ako najlepšie spoznáme jednotlivé krajiny a ako cez ich národnú kuchyňu. Sledujte toto video až do konca. Čaká vás sladká vodka na záver. Naša gastrocestu začína v Amerike. Pre Ameriku sú typické burgery, tak sa poďme spoločne do jedného pustiť. Vôňa Sicílie. Výborná. Sicilská kuchyňa je typická cestovinami, darmi mora a rybami. A keďže v tejto reštaurácii varí pravý sicilský kuchár, aj v Bratislave môžete zažiť kúsok Sicílie. Máme tu Indiu so svojimi typickými koreninami a výraznými chuťami. Tak dobrú chuť! A toto je slúbená sladká vodka na záver. Dobrú chuť! Toto bola iba malá ukážka z kuchyn z našej kampane Gastrocesta okolo sveta, ktorú nájdete dole pod videom. Nezabudnite nám dať like a odber na YouTube a takisto nás sledujte na našich sociálnych sieťach Instagrame a Facebooku, kde toho vidíte ešte oveľa viac. Tak čaute pri ďalšom videu!